Mám kamaráta, čo originál gumová tvár je. Normálne všetko mu povie, že od neho sa odrazí. Vieš, aký je prekrásny? Gumikero Piscos. Vypni mi to ten ventilátor, bo už mi do kuchyne ide taký smrad zvonka. No, dobre. No, čo vieš, prišiel som do mesta a hovorím taxikárovi. Dáš tu objednať taxík? Zavolajte na služobnú linku a tam sa vám každý ozve, v jakej vždy v roznošťate chcete. Prišiel čaju, otvoril okno a hovorí mi. Hej, Pišťu, čakáš taxík? A ja hovorím, že hej, zoberiete ma na ťahanovce, alebo dali tam tým štýlom. Pre nás za 15. Počúvate funky pán taxikár, bo ja aj mám pre vás pesničku. Taxikár a károm zostaneš, taxikár. Originál.